Musí to byť obdivuhodný pocit, keď môžete ukázať niečo, v čom ste naozaj dobrí a navyše získať aj uznanie odborníka. Na Slovensku sa v budúcom roku chystá niečo, čo v našich zemepisných šírkach nemá obdoby. Zimný štadión Mariana Gáborika v Trenčíne bude totiž v auguste dejiskom hokejového kempu pre mladé talenty z USA, Kanady a Slovenska. To bol môj návrh, aby sme vybrali chlapcov a propagovali dobre v Amerike, dostali chlapcov sem, Američanov, ale zároveň ja pracujem na tom, aby som taký istý počet chlapcov, povedzme 25 slovenských chlapcov, boli spolu v kempe. Americký Peak Performance Hockey Camp sídliaci v minnesotskom meste Minneapolis okusí 25 hráčov vo veku od 12 do 14 rokov zo Spojených štátov amerických, Kanady a rovnaký počet bude aj chlapcov zo Slovenska. Samozrejme nebudú chýbať dvaja americkí profesionálni tréneri a dvaja slovenskí tréneri. Je tu prekrásne. Myslím si, že si tu budú pochvaľovať aj mladí hokejisti z Minnesoty. Pre nich to bude úžasný zážitok. Mnohí z nich to zažijú možno iba jedenkrát za život. Pre mladých hokejistov to určite bude aj obrovská skúsenosť takto vidieť inú krajinu a ich kultúru. Prvé 3 dni od 12. augusta strávia americkí chlapci vo Vajone a 15. augusta sa presunú do Trenčína, kde pobudnú 8 dní. Program hokejistov bude pozostávať hlavne z tréningovej činnosti, ale chlapci odohrajú v rámci sústredenia aj zápasy medzi sebou. I think the opportunity for a hockey camp in a different country to give kids from the United States. Bude to dobrá príležitosť pre deti zo Spojených štátov amerických nabrať medzinárodné skúsenosti. Navyše to bude spojené s menom Mariana Gáborika, ktorý je pre nich v Minnesote veľkým idolom. Deti si tu zároveň môžu porovnať svoje schopnosti so slovenskými rovesníkmi. To train in a similar facility, just an outstanding opportunity for them. Kemp sa počas 22-ročného pôsobenia prvýkrát vydá za hranice Spojených štátov amerických i kontinentu. Bude to naša prvá príležitosť dostať sa von z Minnesoty a zahrať si hokej aj niekde inde. O to viac nás teší, že to bude práve v európskej krajine. Peak Performance Hockey Camps pripravil 130 000 buletínov o pripravovanej akcii pre Spojené štáty americké a Kanadu. Administratívne záležitosti začnú organizátori vybavovať v januári, aby sa vyhli návalu práce v lete. Ten camp bude vybrať hráčov z celej Ameriky, aj treba z Kanady a dať dokopy to a ku koncu dúfajme, že to bude dobrý zohraté ako celok a mužstvo.